Všetci. Teraz tu je druhá moja, to druhé video, o ktorom som vám hovorila a ideme ho natočiť. Takže, už sme teraz v kempingu a odložíme si všetky veci a všetci si vyberú svoje, takže toto žlté bolo pre ňu. Toto pre ňu. Toto. Tak. Tu máme všetky veci. Takže ja som vaša akože pani učiteľka. Mňa sa musíte v kempingu uvažovať, počúvať a keď niečo poviem, tak musíte ma počúvať. Takže všetci dá takú vec, ktorú budete potrebovať. Takže ty toto, potom ty toto, ty budeš potrebovať tohto malého a ty budeš potrebovať všetkých zvierat. Ja? Áno, ty. Ja? Hej. Ne, ona. Dobre. Prepáč, pomýlila som si vás. Takže ty a ty. Ty si veľmi vzácny. Ja viem. A ja, ale nikomu si to ešte nepovedala? Nie. Dobre, pani, môžem sa pozrieť na vašu dcéru? Áno, ale už je skoro noc, takže musíte si všetko dať. Musíte si ľahnúť a spať. Potom, nasledujúci deň, sa oznámite s mojou dcérou. Tak. Jej, nikto tu není, takže môžem ísť za tou dcérou a vykradnúť ju. Ha. Všetky veci. To je karta, to nepotrebuje nič z toho. Ha. To dievča mi vždy robilo zle. Musím aj ja jej urobiť nejak zle. Tak. Toto dáme do koša, toto dáme na
sem jej gitaru. Tak to teraz bude celá biela a do košíka. A ešte všetko tu spravíme takto. Ha, ha, ha. Если мы видим ситуацию сейчас, Так. сейчас играет батальон большой. И мы сейчас с тобой потопим маг полностью. И наши допустим, ладно, если вы считаете, что маг нужен, хорошо. Идите, делайте хороший бизнес. Ale to dievča, ktoré toto, tak ono vie, že musí dávať pozor. Делаем маг. Вы сказали, не надо. Мы сделаем бизнес. Ну да, да. Но в то же время я их все равно променяю. Я тебя не знаю. Я не скажу, блядь, вы, наши, смотри, наши люди говорят, если мы Мадьор сказал, что мы маг, это мы играли. Мы играем против. И потом, когда все развалится, Počkať, kam išla moja kamoška? Nikto ma nevidí? Dobre. Niekto ide za mnou. Nikto tu nie je, dobre. Dobrý deň. Čau. Páči sa. Ja som veľmi dobrý. Ne? Dáš mi svoje oblečenie, ináč bude zlé. Daj mi nejaké oblečenie, ináč tvoj zier tam bude zlé. Dobre. Fuj. Haha. Teraz potrebujem oblačenie. Nejaké chlapčenské. Bolo by lepšie. Nemám, nie som chlapec. Hrozné. Ty. Daj mi oblečenie. Ale ja nemám. Moje oblečenie je na mne. Ináč ťa oblečím do tohto. Fuj. Čo ste spravili? Si hrozný pán. Ja viem. Som taký hrozný pán. Páne? Ste v poriadku? Nie. On ma obliekol do nejakého dievčenského oblečenia.
Ja nemám chlapčenské, pardon. Dajte mi svoje. Nie som dievča. Ale